Keďže v budúcom roku nás čakajú voľby do Európskeho parlamentu, pripravujeme pre vás aktuálne sériu rozhovorov s poslancami Európskeho parlamentu, s ktorými sa budeme rozprávať o ich skúsenostiach s európskymi politikami a s tým, akú majú schopnosť vlastne ovplyvňovať európske dianie. Táto séria rozhovorov je realizovaná v rámci nového projektu, ktorý pripravuje Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku s podporou Európskeho parlamentu. A ja pri prvom rozhovore v rámci tejto série vítam europoslankyňu pani Katarínu Rod-Nevedialovú. Dobrý deň. Ktorá aktuálne pôsobí v tomto funkčnom období ako náhradnička za zosnulého Miroslava Čížu. Nastúpila úvodom tohto roka, ale predtým už má skúsenosti z Európskeho parlamentu, kedy bola dokonca najmladšou poslankyňou za Slovenskú republiku v roku 2009 až 2014. A aktuálne teda je v Európarlamente za stranu Smer SSD. A na tej európskej úrovni funguje ako nezaradená europoslankyňa. Ja by som sa na úvod s vami rada porozprávala práve o tých spomínaných nastávajúcich voľbách do Európskeho parlamentu, ktoré nás čakajú úvodom budúceho júna. Slováci sa totiž stali od vstupu vlastne do Európskej únie neslavne známi s tým, že vlastne naša volebná účasť je veľmi nízka, sme na chvoste Európskej únie. A všetky 4 razy, keď sme mali šancu sa zúčastniť volieb do Európskeho parlamentu, tak sme boli poslední. Tam tie čísla sa hýbali okolo 13, 16, 19%. Pričom účasť Slovákov vo voľbách do Národného parlamentu a prezidentských je niekde úplne inde. Takže ja by som nerada teraz polemizovala, to by nám aj zabralo veľa času o dôvodoch tak nízkej účasti. Ale zaujíma ma váš názor na to, prečo by vlastne Slováci mali prísť voliť do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, možno jednoduchá odpoveď na to, prečo je taká nízka účasť. Všetci vieme, že predtým veľmi krátko sú voľby prezidenta Slovenskej republiky, ktoré ľudia vnímajú oveľa bližšie ako európske voľby a tá kampaň sa sústreďuje hlavne na to. Čiže tým, že tam máme dvojkolovú voľbu prezidenta, tak potom tie európske voľby 2-3 mesiace na takúto kampaň je príliš skoro na to, aby ľudia sa vedeli trošku preorientovať a chceli ísť znova voliť. Čiže to je pre mňa ako jednoduchá odpoveď na to, prečo máme nízku účasť. Prečo by ale ľudia mali ísť voliť do Európskeho parlamentu? Myslím si, že pretože sme súčasťou Európskej únie, na budúci rok oslavíme 20. výročie a máme právo voliť do Európskeho parlamentu tých poslancov, ktorí nás reprezentujú. A vlastne tým, že si vyberieme toho, kto nás reprezentuje, tak tým ako keby hovoríme o tej Európskej únii, čo si Slovensko myslí alebo čo je našim pocitom, že by mali byť správne témy alebo tie politiky, ktoré by sme chceli, aby Európska únia riešila, alebo ten postoj k týmto politikám, napríklad či chceme viacej sociálnu Európu, viacej zelenú Európu, viacej konzervatívnu Európu, liberálnu a tak ďalej. Čiže na základe tohoto sa ako voliči rozhodujeme a posielame tých poslancov, ktorí podľa nás reprezentujú tieto hodnoty najlepšie. Ja si viem predstaviť, že môže občanov odradzať aj fakt, že vlastne ponovom v tom Európskom parlamente budeme teraz mať 720 zástupcov za celú Európsku úniu, pričom Slováci budú mať 15 europoslancov. Myslíte si, že môže niekoho odradzať aj to, že sa možno volič obáva, že tak malá skupina 15 ľudí v 720 členom zbore nemá veľkú šancu niečo presadiť? A je to vlastne tak? A prípadne, čo sa podarilo presadiť vám počas vášho pôsobenia v parlamente? Ja si myslím, že to nie je správne, že by nevedeli tam napríklad ľudia niečo presadiť, alebo že tá skupina je malá. Skôr je tým dôvodom, prečo ľudia to nevnímajú, stále napriek tomu, že to je 20 rokov, je z veľkej časti aj to, že ešte stále ľudia nevedia, že poslanci Európskeho parlamentu si volíme sami. A stretávam sa s touto otázkou veľmi často nielen na sociálnych sieťach, ale aj v bežnom živote, že ľudia sa ma spýtajú, že ale kto vás volil, že ako ste sa tam dostali. Čiže to je v podstate aj možno, že taká tá osveta, že sa nám to zdá, že po 20 rokoch je nie je treba, ale aj váš projekt je dôkazom, že stále treba robiť osvetu, aby ľudia išli voliť do Európskeho parlamentu, pretože stále nie každý to vníma, lebo tie národné voľby si každý pamätá od malička. Ale ten Európsky parlament je trošku pre nás vzdialenejší. Čo sa týka toho presadzovania, myslím si, že každý dokáže presadiť nejaké témy. To nehovorím o tom, že jeden poslanec dokáže zmeniť mienku celej Európskej únie, ale ak správne postupuje, ak má tie názory nejakým spôsobom realistické, vie ich prezentovať, má argumenty, tak dokáže presvedčiť ďalšiu skupinu poslancov a vie ich ako keby na seba naviazať a vedia prezentovať nejaký názor v Európskom parlamente. Či už tento názor potom v tom súboji vyhrá, to už je otázne, ale každý dokáže prezentovať aj ten jeden poslanec. Slovenská republika má 15 poslancov, ale napríklad vezmeme si, že taká Malta má iba 6. A napriek tomu stále vnímajú to členstvo Európskej únie pozitívne. Je to dané samozrejme počtom obyvateľov, prečo ktorá krajina má aké možno tie možnosti alebo aký ten počet. My získávame v týchto voľbách jedno miesto, keď ste hovorili, že máme 720, tak práve Slovenská republika na miesto 14 budeme voliť 15 poslancov.
Čiže je to ako keby aj to číslo sa zvyšuje nejakým spôsobom. Ale myslím si, že treba prísť voliť, treba rozhodnúť, treba povedať, čo si myslíme a tým vlastne hovoríme aj to, čo si myslí naša krajina. A vy, keď ste sa stali europoslankyňou, zmenil sa váš názor na inštitúciu ako takú? Keď ste sa stali insiderkou, vnímala ste prípadne nejako inak jeho fungovanie a procesy? A môžem sa priznať, že ja som študovala európske štúdia na Nitrianskej univerzite a učila som sa o Európskej únii, keď sme v nej ešte neboli. Čiže dobre, nemám 60, mám 40 rokov, ale v podstate na začiatku 2002. roku, 3. keď sme ešte, keď ja som študovala na tejto škole, tak sme sa práve učili o Európskom parlamente, o únii, o fungovaní. A priznám sa, že keď som sa v roku 2009 stala europoslankyňou, tak som zrazu začala vnímať to fungovanie inak. Ale nie negatívne, pozitívne, ale vlastne vnímať, ako to naozaj je. Lebo tie knihy vám nikdy nedokážu povedať presne, ako fungujú veci. A ja som preto rada, že Európska únia aj parlament má napríklad veľa možností stáží pre študentov, ktorí študujú práve medzinárodné vzťahy, Európsku úniu, diplomáciu a tak ďalej, ktorí môžu prísť a reálne vidieť. A vidím to aj na mojich stážistoch, ako ich dokáže napríklad ovplyvniť to, že zrazu vidia zvnútra, ako fungujú tie inštitúcie, lebo stále sa ľudia mýlia. Rada Európy, Európska rada a tak ďalej sú rôzne výrazy, ktoré možno nám znejú podobne. Pritom sú tu rôzne inštitúcie, ale nie je dôležité chápať, ako to úplne všetko je, ale vedieť, že máme možnosť sa vyjadriť ako občania, že máme možnosť voliť do Európskeho parlamentu, že máme svojich zástupcov, aby sa rozhodli, aby povedali o tých politikách, ktoré si myslia, že by mali byť, sledovať europoslancov, sledovať napríklad aj rozhodnutie našich ministrov na európskej úrovni, lebo aj to na to občas zabudneme, že povieme, že to ten parlament, tá únia, ale tá únia nie je nejaké abstraktné miesto vo vesmíre, ale únia má rôzne úrovne rozhodovania. A napríklad sú tam aj práve ľudia z vlády, tí naši ministri, ktorí chodia, naši diplomati, ktorí chodia na tie rozhodovania. To je jedna strana, potom je ten Európsky parlament a vlastne oni ako keby spolu s komisiou musia vytvoriť celú tú legislatívu. Takisto občania sa môžu všetci sami rozhodovať, to je veľmi dôležité povedať. Pri každom návrhu sa robí pripomienkovanie občanov, čiže každý môže ako keby poslať tú svoju pripomienku na stránke komisie. Takisto existuje Európska občianska iniciatíva, kde ak zozbierate 1 000 000 podpisov z viacerých členských krajín dokopy, tak môžete navrhnúť, čím by sa mala Európska únia zaoberať podľa vás. Čiže sú rôzne úrovne a treba možno o tom viacej hovoriť. Mali sme aj konferenciu o budúcnosti Európy. Je veľa možností, ale naozaj takoutou, ktorú by sme mali vnímať ako na piedestali, sú práve voľby, kedy máme možnosť predurčiť nejaké to smerovanie únie, aspoň z pohľadu obsadenia parlamentu a našich zastupcov v ňom na ďalších 5 rokov. Čo by podľa vás malo byť témou, ktorá by bola nosná v kampani pred eurovoľbami? To je veľmi ťažké povedať, pretože pre každého človeka je dôležitejšie niečo iné. Napríklad pre mňa, ako človeka, ako voliča, je dôležité vidieť správny sociálny program. Čiže otázky, ktoré sa týkajú práv zamestnancov. Ale vieme, že napríklad v tomto práve Európska únia nemá také veľké kompetencie. Mm-hmm. Ale všeobecne možno vidieť, čo ten človek chce zastávať, ten kandidát. To je dôležité, aby každý sa vedel odprezentovať, aby to nebola nejaká značka, ktorú akože prezentujeme, ale aby sme vedeli, čo konkrétne ten človek presadzuje. A dnes už v tomto období, keď máme sociálne siete, keď sú všetci, dokonca seniori, všetci sú na Facebooku, na Instagrame, tak vedia sa spýtať, vedia sa dotazovať, vedia sa stretnúť s tými kandidátmi na poslancov, potenciálnymi poslancami, aby vedeli, čo od nich môžu očakávať a potom vlastne počas toho obdobia sa ich normálne na to pýtať. V Národnej rade je to úplne bežné, že dnes vieme o politikoch aj číslo topánok, ale pri tých europoslancoch stále je to také trošku odstrihnuté, lebo to je niekde v Bruseli, lenže našou prácou je napríklad aj chodiť na Slovensko, ako sme dnes. Mm-hmm. Sedíme v Bratislave, chodíme na sociálne siete, komunikujeme, diskutujeme, chodíme po Slovensku, lebo to je tiež naša práca, aby sme vedeli prezentovať svoje názory. Čiže možno, aby sa tí ľudia viacej pýtali. Nie je to podľa mňa jedna konkrétna téma, ale je to taký súbor, že čo ten kandidát ponúka. Nie len, či vie anglicky, ale samozrejme, či napríklad vie komunikovať, či čo napríklad robil, čomu sa venoval, aké sú tie témy a potom vieme, čo od neho môžeme 5 rokov očakávať. Jasne, to je taká špecifikácia tých zástupcov, ktorí kandidujú, ale ja som sa pýtala aj kvôli tomu, že napríklad pri nedávnych septembrových parlamentných voľbách na Slovensku vieme, že boli nejaké témy, okolo ktorých jednoducho sa tá diskusia točila, ku ktorým sa prioritne jednak dopytovali médiá, ale aj vyjadrovali kandidáti naprieč politickými stranami. Čiže nevnímate, že niečo takéto by mohlo byť akože hot topic pred eurovoľbami alebo niečo, čo by ste možno vy rada presadzovala ako téme? Ono, tie témy sa vykryštalizujú. Dnes máme ešte stále asi 3-4 roka, pokiaľ budú voľby, alebo teda viac ako pol roka. Voľby budú 8.6. na Slovensku na Medarda. Dúfame, že naprší vysoká účasť. V podstate
Podľa mňa ešte je to trošku skoro a hlavne ešte stále máme predtým tie voľby prezidenta Slovenskej republiky, čiže akákoľvek téma, ktorú by ste chceli nejakým spôsobom prezentovať, bude šťastie prikrytá práve tými témami prezidentských volieb a potom už ten čas taký veľký nie je. Čiže skôr je to naozaj o tom, o tej prezentácii toho konkrétneho kandidáta. Ja si myslím, že treba podporovať vízie Slovenskej republiky. Napríklad ja osobne zastávam, aby sme nepodporovali zrušenie práva veta v zahraničných politických otázkach, lebo je to veľmi dôležitá vec. Toto je napríklad pre mňa téma, ktorá možno bude aj súčasťou volebnej kampane, ale tých tém bude pravdepodobne viac a ako sa kto k tomu postaví. Spomenuli ste napríklad tú diskusiu o budúcnosti Európy. To je napríklad niečo, čo veľa ľudí nevie, že bol. Ano. Lebo boli do toho zapojené niektoré časti obyvateľstva, napríklad mladí ľudia, čo je skvelé, ktorí diskutovali, ale napríklad z tej diskusie o budúcnosti Európy vyšli návrhy, ktoré dnes o tom diskutujeme ako nejakej takmer hotové veci. A smeruje to k tomu, že možno budeme mať nejakú európsku zmluvu, čo je pre ľudí absolútne abstraktná vec, ktorá sa akože pripravuje, kde hovoríme napríklad o ďalších možnostiach iných úrovní členstva v Európskej únii. Práve hovoríme o práve veta, hovoríme o posilnení niektorých občianskych práv alebo aj ľudských práv pre ľudí, kde hovoríme o podpore niektorých druhov menší napríklad. Čiže tá diskusia stále ďalej prebieha. Ale keďže už až tak blízko nesledujeme, ani možno tí mladí ľudia, ktorí boli súčasťou tej diskusie o budúcnosti Európy, ju až tak nesledujú, tak zrazu budeme potom prekvapení, že príde na nejaký návrh. Aký myslím si, že stále sme ešte nejak ďalej od toho, aby sme nejaký návrh tej zmluvy alebo nejakého ďalšieho takého dokumentu mali, ale v Európskom parlamente je to intenzívna téma. Ono aktuálne presne prebieha vyhodnocovanie odporúčaní občanov. Ja len doplním, že teda nejednalo sa len o odporúčania zo strany mladých, aby diváci nemali v tomto chaos. Naozaj tie skupiny zástupcov občanov, ktoré sa stretávali a tvorili tie odporúčania, tak tam bola snaha vytvoriť práve balans nejako medzi zástupcami členských krajín, rôzneho veku, zázemia a tak ďalej. Aby sme sa posunuli trošku ďalej od tých eurovolieb, jednou z tém, ktorým ste sa v rámci vašej činnosti v parlamente venovali a venujete, je otázka rodovej rovnosti. Pod túto tému spadá aj rovnosť v odmeňovaní žien a mužov. Tam je to stále problém, ktorý vidíme naprieč celou Európskou úniou. Ženy v priemere v Európskej únii zarábajú o 13% menej ako muži, pričom na Slovensku je ten rozdiel ešte väčší a tam sme na úrovni 16,6%. Európsky parlament práve aj preto v marci tohto roka prijal nové pravidlá týkajúce sa transparentnosti v odmeňovaní a mechanizmov na ich presadenie, kedy vidíme rôzne nuancy. Napríklad zamestnanci mali byť schopní si porovnať, či ženy a muži na obdobnej pozícii vo firme zarábajú rovnako, mali by tam byť prípadne finančné postihy, keď spoločnosti nebudú dodržiavať dané pravidlá a pri viac ako 5% rodovo podmienených rozdieloch v odmeňovaní v nejakej firme by sa mala firma zasadiť za nejakú aktivitu, aby tomuto čelila. A mňa by zaujímalo, ako vnímate tieto a prípadne nejaké ďalšie ustanovenia z dielne Európskej únie, alebo ktoré prešli parlamentom. Či ich vnímate ako prínosné? A prípadne, čo ste v oblasti boja proti rodovej nerovnosti v parlamente presadila, prípadne preto, že tam teraz pôsobíte vlastne od začiatku roka, niečo zaujímavé, čo ste podporili a čo beriete, že by mohlo teda riešeniu problému pomôcť. Ja si myslím, že je dobré napríklad povedať to, že spred niekoľkých rokov sme boli na úrovni 20%, dnes je to už len 16% v rozdielu v odmeňovaní. Stále je to veľa, stále to nie je spravodlivé, ja si myslím. A som veľká zastankyňa toho, aby sme toto znižovali čo najmenej, aby žiadne rozdiely v odmeňovaní neboli. Je to veľká téma. Veľa ľudí povie, že to nie je pravda, že tam sú rôzne tie typy práce. A práve preto som rada, že práve prijala Európska únia tento návrh, kde hovorí o tom, že tie rozdiely sa budú naozaj kvantifikovať. Že budeme sa naozaj pozerať na to na tej istej pracovnej pozícii, aké sú tie odmeňovania tých jednotlivých pracovníkov. Myslím si, že je to veľmi dobrý návrh, veľmi rada som ho podporila. Nemôžem povedať za 3/4 roka, že by som podporila nejakú veľkú vec, lebo ako viete, legislatíva Európskej únie sa schváluje približne 2,5 roka. Od návrhu až po nejaké finále. Čiže ja som pri tých finálnych niektorých návrhov bola, ale samozrejme nemohla som za 3/4 roka veľmi významným spôsobom zmeniť niektoré veci. Netýka sa to napríklad odmeňovania, ale ja som veľmi rada, že sa nám podarilo presadiť niektorú pozíciu na zlepšenie vzťahov s krajinami Strednej Ázie, pretože pre mňa napríklad toto je niečo, na čom som pracovala dlhodobo aj predtým. Nedávno sme boli v Turkmensku, kde sme práve diskutovali aj s týmito organizáciami, ktoré sa venujú právam žien, detí, znevýhodnených občanov.
a vidíme, že sa toto neustále zlepšuje v tejto oblasti. Čiže napríklad toto je nejaká konkrétna vec, ktorú viem povedať, ale naozaj nejakú legislatívnu je to veľmi ťažké. Ale celkovo si myslím, že sa to zlepšuje, tá situácia. Mm-hmm. Napriek tomu stále zaostávame, aj Slovensko, aj Európska únia. Ale treba sa pozrieť na to z toho pohľadu, že pred 100 rokmi ešte vo väčšine krajín napríklad, že nemali volebné právo. Nie je to ospravedlnenie, ale je to proste fakt. Niektoré ešte ani pred 50 rokmi nemali volebné právo. Čiže posúvame sa niekde aj v tej oblasti, ale nesmieme zaspať, nesmieme to brať, akože preto to je ten dôvod, ktorým to ospravedlňujeme. Presne, tak treba byť ambiciózny. Treba byť ambiciózny, musíme sa zasadzovať, aby boli všetci spravodlivo odmeňovaní. Ak robia rovnakú prácu, to je jedno, ako sa narodili, či sú ženy alebo muži, ale v podstate tí ľudia majú právo na adekvátne hodnotenie. Slovensko podľa prieskumov Eurostatu dlhodobo zaostáva za tým priemerom Európskej únie, nielen v otázke nerovnosti v odmeňovaní mužov a žien, ale celkovo v otázkach týkajúcich sa rodovej rovnosti. Dokonca patríme k tým krajinám, ktoré sú skôr na tom chvoste v Európskej únii. Ako si myslíte, že Slovensko by sa v týchto otázkach malo posunúť dopredu a prípadne čo čakáte od novej slovenskej vlády v tomto smere? V prvom rade musíme vnímať, že to je dôležitá téma. A treba ju ako takú aj vziať. Nehovoriť, že tie ženy nemáme, alebo tie ženy nie sú, alebo tie ženy sú. Máme stále absolventov vysokej školy viac žien ako mužov. To je fakt. A s týmto faktom treba pracovať. Máme šikovnú polovicu obyvateľstva, ktorú stále zanedbávame ako Slovensko, ako Európska únia. A preto treba na tom viac pracovať. Musíme presvedčiť mužov, pretože ak muži nebudú cítiť, že toto je téma, ktorá je pre nich dôležitá, tak ako ženy same to nezvládneme. A toto je dôležité, aby sme ich dostali na našu stranu, aby vnímali nerovnosť odmeňovania alebo nerovnosť vo vzťahu k ženám ako dôležitú vec, ako fakt, ktorý treba zmeniť a treba na ňom pracovať. A toto je jediný spôsob, ako sa to môže zlepšiť. Ja vám ďakujem. Našou dnešnou hostkou bola europoslankyňa Katarína Rod-Nevedalová. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. A ja vás pozývam na sledovanie ďalších rozhovorov s europoslancami, ako aj s expertami na európske témy, ktoré pre vás Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku pripraví v nadchádzajúcich mesiacoch. Budete ich môcť nájsť na stránkach alebo sociálnych sieťach SFPA, ako aj nášho mediálneho partnera Denník SME. Ďakujem a dovidenia na budúce.